logická hádanka! Uprostred Sahary leží holíka, holíka, okožia bez stopy, iba kložia, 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 ta jedna krátka zábavka, zábavka. Logická hádanka, je ten chlapík mrtvý? Ano. Zabili ho? Nie. Spáchal samovraždu? Ano. Zastrelil sa? Nie. Smrt nastala pádom? Ano. Z vrtulníka? Nie. Z Rogalla? Nie. Z balóna? Ano. Jasný debil? Nie. Uprostred Sahary leží holíka, holíka, okožia bez stopíka, kložia, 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 ta jedna krátka zábavka, zábavka. Wow. Logická hádanka, bol tam ešte niekto? Ano. Hádali sa? Nie. Balón začal klesať? Áno. Vznikol požiar? Nie. Rám obkazil sa horák? Nie, to nie je podstatné. Vyházali šaty? Áno. Aj zábavky? Nie. Uprostred Sahary leží holíka, holíka, okožia bez stopy, iba kložia, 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 tá jedna krátka zábavka, zábavka. Wow. Logická hádanka! Všetci zapli motky na plné obrátky, rozhodli sa obetovať jedného. Kto si vyťahne najkračšiu zábavku, s gestom veľkého hrdinu zamáva na ďalku. Uprostred Sahary leží holíka, holíka, položia bez stopy, iba položia, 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 tá jedna krátka zábavka, zábavka. Vôbec to sú to tí inteligenti. Neviem aj keď zabiješ ma, tak nepoviem ti.